Ahojte. Ešte nie ste unavení po celom dni zaujímavých prednášok a prezentácií? Ja mám, myslím, že takú jednu ľahšiu a vlastne celým zámerom tej mojej prezentácie nie je to ukázať, ako sa niečo robí, ale skôr vám dať nejakú takú myšlienku, čo je možné urobiť a že je vôbec niečo také možné urobiť. Samozrejme, ak to ešte vy nevyužívate. Takže predtým, ako nejako začnem, sa trošku predstavím. Pracujem vo firme Parkside ako solution architect a full stack developer a takisto som aj lead pre DevOps team. Už som tu dostal vlastne jednu otázku, že čo je to Parkside, tým, že nie sme na slovenskom trhu a nie je to tá firma, ktorú ste mali možnosť vidieť v Lidli na vrtačkách. My sa zaoberáme softvérom, ale je pravda, že častokrát sa stáva, že na frontdesk volajú ľudia, ktorí chcú vymeniť vrtačku, lebo sa im pokazila. Takže nie sme to my. Ako som spomenul, sme rakúska firma. Máme headquarter v Gráci a popri tom máme ešte väčšie ofisy v Porte a vo švajčiarskom Bazeli, ale také menšie v Linci, Viedni a San Francisku. Veľkosťou sme taká stredná firma, máme niečo okolo 120 zamestnancov a z rôznych krajín, z celého sveta v podstate. Čomu sa venujeme? Tak samozrejme venujeme sa tvorbe softvéru, či už mobilným aplikáciám alebo web aplikáciám, niekedy aj desktop, ale tie pomenej. Veľká časť, alebo veľké zameranie je aj v quality assurance a testing a v UX. No a popri tom, samozrejme, zastrešujeme všetko, čo sa týka okolo toho softvéru, teda či už je to DevOps, o ktorom budeme trošku dneska rozprávať, či už je to security a nejaký consulting. Iba vám zobrazím nejakých našich klientov. Ako vidíte, niektorí sú známi, niektorí menej známejší. Robíme viac menej ten softvér B2B, takže zrejme ste sa s nimi nestretli. Možno v niektorých prípadoch. Dobre, a teraz poďme k tej našej téme. Ako sme pre našich developerov nedopatrení vytvorili Internal Developer Platform. Takže ešte raz, nechcem vlastne prezentovať, ako sa to má robiť. Každý má to iný spôsob. My sme to, ako vidíte, tým zmeneným názvom vytvorili nedopatrením, lebo sme vôbec nezačali so zámerom niečo také vytvoriť. Ale také niečo z toho vzniklo. A teda celá prezentácia o tom, aby ste odišli s tou ideou a možno niekedy v budúcnosti si na to spomeniete a implementujete to do vášho workflowu. Ja vám teraz skúsim popísať, ako to fungovalo u nás vo firme pred. Celý ten náš environment, čo budem spomínať, budem hovoriť len o nejakom stagingu alebo QA internom. Nebudem vraviť o produkcii, lebo produkcia je niečo iné a väčšinou to závisí od klienta, ako ju vyvíjame, takže bude to len o internom. A druhá taká dôležitá vec pre nás, a teda aj pre našu prezentáciu je, že máme branch deployment. To znamená, že ak robím na nejakom projekte a vytvorím pull request alebo pušnem nejakú novú branchu, tak ono sa to deployne zväčša do nášho interného Kubernetes clusteru. Takže každá branča má svoje testovacie prostredie a to bolo pre nás dôležité to nejako zahrnúť v tomto našom workflowe. Takže možno to niektorí z vás poznajú. Ako developer, keď vyjdem z meetingu, tak miesto toho, aby som si sadol za počítač a začal inštalovať framework alebo nejako rozmýšľať nad tým, ako to celé bude, musím robiť všetky tie nudné veci. Vytvoriť GitHub repository, kde musím urobiť nejaké nastavenia, ktorá branča sa bude využívať, či to bude master alebo main hlavná, ako ju zabezpečiť. Kto môže mergeovať pull requesty, či koľko approvals treba a podobne. Takisto nejaké vytvorenie štruktúry toho projektu. Veľakrát sa stalo, že developer, ktorý začínal projekt a chcel vytvoriť tú štruktúru, tak zobral nejaký existujúci projekt, ktorý poznal, copy-paste do svojho
A úplne nezáležalo na tom, že ten projekt bol vytvorený 2 roky dozadu a odtedy sa už nejaké veci zmenili, ale proste on to poznal a teda to iba skopíroval. No a samozrejme vytvorenie nejakého Dockerfile a Docker Compose. No a potom príde tá ďalšia vec. Treba pripraviť k tomu nejakú CI/CD pipeline. To už developeri, záleží ktorí, to už na tú si netrúfnú, tak samozrejme prídu, otvoria Slack do DevOps channelu a píšu: Peter, potrebujem pomôcť, vedel by si mi nakonfigurovať pipeline pre tento projekt? Len často to býva, že aj ten DevOps developer je zaneprázdnený a odpíše: dobre, ale môžem až zajtra po obede. Tak developer musí čakať. A teda keď príde k tomu nastaveniu tej pipeliny, my používame build guide, ale to nie je podstatné, lebo vlastne to nastavenie je a celý ten proces je podobný, či už je to Circle CI alebo iné tooly. Takže treba tam vytvoriť ten projekt, treba ho nastaviť, kto má k nemu práva, na akých runneroch bežia. Treba prepojiť s GitHubom, z repository, tým, že používame vlastných agentov, vlastné runnery na virtuálnych mašinách, tak aj to nastavenie tokenov, SSH tokenov medzi GitHubom a buildkiteom je trošku komplikované. A pre niekoho, kto to nerobí každý deň a vráti sa k tomu raz za 3 mesiace, tak musí spomínať, ako sa to robí. A samozrejme treba nastaviť nejaký ten pipeline script, čo sa tam robí, nejaký build dockeru a podobne. A treba takisto nastaviť secrets pre tú pipeline, ak sú využívané hlavne pri javascriptových frontend frameworkoch. Tak už máme teraz pipeline pripravenú, už sa tam niečo deje, už to niečo deployuje, ale čo? Na to zase potrebujeme DevOpsáka. Niekto, kto príde, nastaví nám či už obyčajné Kubernetes resources alebo v podobe Helm charts, vytvorí namespace, pripraví environment secrets, databázu a podobne. To tiež nie je proces jednoduchý a zase sa stáva v týchto prípadoch, že aj ten DevOpsák zoberie projekt, ktorý už existuje a iba skopíruje to, ako to pozná a iba to pripraví na tento konkrétny projekt, ktorý pripravuje. A teda vždy tam záleží na tom, kto aký projekt pozná, s akým je oboznámený a teda nastávajú nejaké rozlišnosti medzi tým, ako sú tieto prostredia vytvorené. Takže aké to má nevýhody celý tento proces? Je to zdĺhavý proces. Môže to kľudne zabrať jeden, niekedy až 2 šprinty, záleží od toho, ako sú DevOpsáci a aj developeri časovo vyťažení. Je potrebná asistencia DevOps týmu. Developer nie je samostatný, aby niečo takéto celé vytvoril. Nekonzistencia štruktúry projektov, lebo každý ten developer si to prispôsobí podľa svojho. Nie je tam nejaká žiadna globálna štruktúra, ktorej sa ten človek drží, ten developer. Nekonzistencia ops konfigurácie, ako som spomínal, každý DevOpsák trošku preferuje niečo iné. Niekto preferuje Helm chart, niekto preferuje čisto Kubernetes resources. Takže tie projekty sa odlišujú. Keď sa chcú updatenúť tie projekty nejakom z toho DevOpsového hľadiska, že sa chce implementovať niečo nové, tak to treba urobiť projekt po projekte, alebo sa to proste urobí len na nové projekty. Secrets management bol v našom prípade komplikovaný, lebo sme nemali nič, čo by nám riešil tieto secrets. Riešili sme to, nemal by som to asi vraviť, keďže to nie je best practice, ale hardcodovali sme tie secrets do kódu, do developmentského kódu samozrejme. A tým, že to bolo deploynuté len na interný klaster, tak to nebol taký problém, ale samozrejme nie je to niečo, na čo sme hrdí. Takže toto asi sme sa cítili, keď bolo niečo treba vytvoriť.
Dobre, teraz sa idem nejako presunúť k tej Internal Developer Platform. Ako to u nás celé začalo? Ja som už spomínal, že to bolo nedopatrením. Prečo nedopatrením? My sme začali v rámci nášho DevOps týmu, mali sme hackathon a sme sa rozhodli niečo robiť s tými secrets. A rozhodli sme sa ísť cestou HashiCorp Vault. Tak sme si urobili deň, kedy sme sa do toho pustili. Všetko sme to pripravovali. Interne v Parkside na tú infraštruktúru používame Terraform, takže samozrejme aj ten Vault bol pripravený cez Terraform. A dali sme to nejako dokopy. Super. Je to skvelý tool, ale malo to pre nás aspoň jednu veľkú nevýhodu. Konfigurácia projektov. Preto, aby sme nejaký projekt mohli pridať a vytvoriť tam engine a dať k tomu prístupy také, ako sme mali, museli sme ručne ísť do Vaultu a vytvoriť, definovať, kto má aké práva. Že tam má developer nejaké práva, že tam má DevOps rola nejaké práva. DevOps rola je v našom prípade tá, ktorá je využívaná Kubernetes na ťahanie tých secrets, alebo CI, čo je zase rola, ktorá ťahá z pipeliny tie secrets. A to bolo vlastne treba pre tieto 4 roly tie práva definovať. Ak poznáte Vault, ak s ním pracujete, tak nejako takto to vyzerá tá definícia v tom ich UI. Ale to nebolo to, čo sme chceli, lebo my sme si chceli ten proces nejako zjednodušiť, ten Vault na používanie tých secrets, ale toto nám pridalo len krok naviac. Tak sme sa rozhodli, že aj toto dáme do toho Terraformu a všetky tie projekty sa budú definovať vlastne cez variables. Ako vidíte, máme tam definovanú nejakú variables, čo je list projektov a máme tam definované náhodné projekty, ktoré som vybral ako ukážku. A nejako takto vyzerá kód, ktorý potom tie role vytvorí v tom Terraforme. Čo už bolo lepšie riešenie, lebo nám stačilo doplniť jeden riadok a sme mali nový projekt a všetky role potrebné boli vytvorené. Ale malo to trošku jeden problém, že tým, že to bolo v jednom repozitáre s celou našou infraštruktúrou, našimi klástrami, databázami, virtual machines a podobne, a toto bolo skôr, čo sa týka projektov, tak to nebol úplne dobrý nápad miešať. Tak sme sa rozhodli, že tieto projekty a celé tieto nastavenie práv, preto vytvoríme nový GitHub projekt, nový repozitár, a ktorý bude riešiť len iba toto. Kompletne sme to oddelili od infraštruktúry a mali sme niečo úplne zvlášť. A teda sme vytvorili niečo, čo sa volá originálne Parkside Projects. Tým, že sme sa rozhodli v tomto procese oddelovania, že to neurobíme to len o tých právach pre Vault, ale môžeme tam doplniť iné veci, tak nejako tu nám v tomto bode začína vznikať tá Internal Developer Platform. Ale už som vlastne tento názov veľakrát povedal a neviem, či ste všetci s tým výrazom všetci oboznámení. Je to vlastne Internal Developer Platform je nejaký nástroj, ktoré využívajú DevOps týmy na automatizáciu a štandardizáciu úloh, ako sú nastavenia prostredia, konfigurácia aplikácií, čím zvyšujú autonómiu a efektivitu vývojárov. To som tak nejako zriedil tú celú poučku, definíciu, ktorú vlastne môžete vidieť, aj keď pôjdete na stránku Internal Developer Platform, tak sa vlastne o celom nejakom tomto projekte alebo tejto vízii dozviete viac. A vlastne tieto IDP môžu byť v rôznych formách. Či už sú to ako CLI tooly, či už sú to ako API,
alebo nejaké UI aplikácie, kde si viete naklikať. My sme to urobili náhodou, ale urobili sme to teda cez ten Terraform. Dobre, tak už vieme, ako sme sa k tomu dostali, už vieme, čo to je. A teraz, čo to vlastne u nás vo firme obsahuje. Aké problémy tým riešime a automatizujeme. Takže prvé bolo to secrets management. Vlastne tá naša platforma nám pomáha vytvoriť Vault Engine pre daný projekt, udeliť pre tento projekt práva, ako sme si už spomínali, takže nejaké read-write práva pre developera, read-write práva na prístup z Kubernetes clusteru, potom vytvoriť secret v CI engine. Ako som spomínal, CI engine je v našom ponímaní niečo, čo je využívané z build kiteu, z pipeliny, keď je potrebné napríklad pre frontend frameworky mať nejaké environment variables definované. Samozrejme, tam potrebujeme udeliť ďalšie práva, takže máme len read práva pre developera, je to len pre DevOps na read-write. A ešte samozrejme potrebujeme read práva pre virtual machine, na ktorých tá pipeline beží. Takto vyzerá nejaký ten kód. Ja vám tie kódy budem ukazovať pri týchto rôznych etapách, aby ste videli, ako približne to vyzerá, ale na 99%, ak to budete vytvárať vy, a keby ste šli tým istým spôsobom, tak ten kód bude u vás vyzerať inak. Len vravím, je to na predstavu, že čo to predstavuje, že ten kód nie je nejaký obrovský a v podstate jednoduchý, kto sa do Terraformu rozumie. Ďalší krok bol vytvoriť Kubernetes Resources. Tým, že už sme mali vytvorené nejaké secrets pre náš projekt, museli sme nejako tie secrets dostať do toho klastru. Mohlo by to byť priamo v tom našom Helm charte, ale chceli sme to čo najviac automatizovať a preto náš Parkside project Terraform nám vytvorí resources, ktoré tieto dáta čerpajú. My používame na komunikáciu a teda nejakú synchronizáciu medzi Kubernetes clusterom a Vaultom External Secrets. Pre tých, ktorí nepoznajú, nemajú skúsenosti, je to operátor, ktorý vytvorí Resource Secret Store a tento Secret Store práve tieto secrets konfigurované synchronizuje z toho z toho Vaultu do klastru. Takže náš Parkside project vytvorí Secret Store pre daný projekt a keďže Secret Store je vlastne viazaný na namespace, tak bolo treba vytvoriť automaticky aj namespace. Inak by to bolo zahrnuté v tej Helm charte, ale takto sme to vytvorili už priamo cez ten IDP. Nejako takto vyzerá ten kód, zase ako som spomínal, nie je to nič obrovské, je to relatívne simple kód. A v tomto bode sme dosiahli presne to, čo bol náš cieľ. Vytvoriť Vault, aby automaticky fungoval bez nejakého väčšieho potrebného zásahu DevOps týmu, aby vlastne developer bol samostatný. Ale ako sme sa s tým hrali, tak sa nám to nejako začalo páčiť, ako sa tu dá všetko automaticky vytvárať a začali sme objavovať nové veci. Jedna z týchto vecí bolo GitHub repository. GitHub má tiež vlastného Terraform providera, ktorý má veľa možností a teda vlastne my ho využívame na vytvorenie repozitára, nastavenie, ktorá branča je hlavná a nejaké protection, že sa nemôže pušovať do hlavnej branče, že koľko treba approvals na mergenutie pull requestu a podobne. Samozrejme nastavenie nejakej templatey pre pull request, odstránenie branče, keď sa mergene, schvaľovanie pull requestu, ako som vravel. Tak. A takto vyzerá opäť ten kód.
Dobre, tak už máme vlastne vytvorený repozitár, už máme kde to deploynúť, už máme secrets, ale ešte to nemáme čím deploynúť. Takisto aj BuildGuide má je provider na Terraforme a poskytuje tiež možnosti, ktoré nám uľahčili a umožnili automatizovať celý proces. Takže náš Parkside Project vytvorí projekt, nastaví oprávnenia predtým, nastaví trigger, ktorý vlastne spustí deploy, priradí agentov, ako som spomínal, my používame self-hosted runners, takže priradí automaticky. Prepojenie na Git repozitár, aj tu som spomínal, že vlastne niekedy ten deploy key, tým, že používame self-hosted runner, vyžaduje nejaké tie kroky naviac, ako to nastaviť, ale týmto je to vyriešené automaticky. A samozrejme aj vytvorí nejaký boilerplate pre toho developera, aby to mal v repozitári, aby len na základe toho mohol pokračovať ďalej. No a toto je špecifický krok pre BuildGuide. Tam ten prvý krok tej CI/CD pipeliny treba definovať v nastaveniach, takže aj toto je zahrnuté v tom automatickom procese. Opäť kód je trošku dlhší, ale nie je to nič strašné. Dobre, tak už máme Git repozitár, už nám to deployuje, už to má kde deployovať. Ďalej máme Kubernetes Resource Cleaner. To je taký druhý interný projekt pre naše potreby. Vytvorili sme Kubernetes operátor, ktorý nám pomáha čistiť, mazať tie branče, ktoré sú už buď staré po end dňoch, alebo tie branče, ktoré boli z GitHubu vymazané. Takže celý proces je taký, že sa vytvorí na GitHube webhook, pošle request do nášho API, čo je ten Kubernetes operátor, a ten Kubernetes operátor vie, ktorý Helm chart alebo ktoré resources vymazať. Ale to sme chceli samozrejme zautomatizovať, aby sme to nemuseli robiť ručne. Takže náš Parkside Project vytvorí ten GitHub webhook, kde vlastne definuje aj secrets, ktorý ťahá z Vaultu. A vytvorí automatický CRD, Custom Resource, pre Kubernetes a na tento projekt alebo na túto branču. A tiež je to vyriešené na pár riadkoch. A ako posledné, čo sme vytvorili, bolo to asi to najjednoduchšie z toho, ale myslím, že prinieslo to najväčší úžitok, či už developerom alebo aj nám. Vytvorili sme project template. Možno už niektorí z vás používajú templatey pre GitHub repozitáre a vlastne to bolo to, čo sme chceli. Aby sme vytvorili rôzne GitHub repozitáre, slúžiace ako templatey pre rôzne typy projektu. A teda nejako definovali ten boilerplate, ako to má vyzerať, ale nie z tej štruktúry aplikácie, lebo každý projekt používa iný stack alebo má iné nároky, ale skôr z toho DevOps pohľadu. A to bolo, ako som vravel, asi ten najjednoduchší krok, čo sa týka toho projektu. Ja by som vám ukázal, ako vlastne ten projekt template a čo v ňom zahrňame. Takže template obsahuje plne funkčný ops boilerplate a je, ako som vravel, to podľa typu projektu. Takže web aplikácie majú jeden, mobile aplikácie iný, data science iný. Aj keď trošku teraz zavádzam, lebo pre mobile a data science ešte nemáme vytvorené. Začali sme web aplikáciami, aby sme vedeli, aké to má využitie, aká je spokojnosť. Takže zatiaľ ten jediný funguje. A nejaká taká štruktúra, aby ste mali predstavu, čo teda zahrňa. Takže je tam vytvorená Helm charta so všetkým, čo vlastne vyžaduje základná jednoduchá aplikácia, tak nejaký deployment, nejaký ingress, service, potom je tam database,
my používame database operator v Kubernetes, takže vlastne nepotrebujeme definovať celý deployment pre databázu, ale len vlastne resource. Potom definujeme secrets, teda to, čo som spomínal, že to čo komunikuje a ťahá veci z Vaultu. Spomínaný cleaner na čistenie nepotrebných resursov v klastri a public ingress, aby ak je to potrebné testovať zo strany zákazníka, aby sa vedel pripojiť, aby to nebolo interne. Potom sú tam nejaký deploy script, ktorý je obsahovo jednoduchý. Je tam niečo ako Helm update, Helm install alebo kubectl apply a samozrejme nejaké definované values pre práve ten Helm chart. Definovaná pipeline práve pre tento projekt, aby bolo ho možné deploynúť bez nejakého zásahu. A Dockerfile, Docker Compose, aby samozrejme bolo možné či už lokálne používať alebo pre developerov lokálne pracovať a potom Dockerfile, aby sa ten projekt buildol. A čo sa týka aplikácie, ako vidíte, je tam len index.html, aby sme mali len niečo, čo nám funguje, ale nechceli sme tam použiť ani žiadny framework, ani nič. To je všetko na developerovi, aby tam použil to, čo potrebuje. Či už je to Java, či je to JavaScript, PHP, je to úplne jedno, lebo táto štruktúra v zásade funguje pre všetky projekty. Samozrejme, potom už treba nejaké custom veci v závislosti od projektu, ale ten base funguje. Dobre, tak už som vám ukázal, čo sme vytvorili, ako sme sa k tomu dostali. A teraz si asi kladíte otázku, no dobre, ale toto vyzerá komplikovane. Ako to vlastne funguje? Takže čo ten developer, či už je to junior alebo senior, musí urobiť, ako komplikované je to pre ňo, aby taký projekt vytvoril. Takže takto. Stačí obyčajné copy-paste v úvodzovkách a potom si môže ísť spraviť kávu a počká, kým sa to všetko spraví. Samo za ňo. Takže ja vám to teraz ukážem, že vlastne čo zahrňa to copy-paste. Takže ako som vravel, máme ten Parkside Projects, ten repozitár a developer ho otvorí a vytvorí nový pull request, kde vytvorí nový projekt. V tej Variables Project, ako som spomínal, máme všetky projekty, ktoré spravujeme a developer vlastne skopíruje tam jeden projekt ako template, ten skopíruje, samozrejme zmení meno, definuje, či je to v klastri. My sme sa rozhodli pre properties používať názvy tých služieb miesto nejakých všeobecných Kubernetes, lebo ak by sme sa rozhodli, že budeme mať druhý klaster, už by to nebolo najlepšie, už by boli problémy. Takže AKS Private je náš AKS cluster. Definuje GitHub a jeho template, alebo nedefinuje template, alebo je to len prázdny GitHub repo. Definuje build guide, definuje, či chce Vault, definuje spomínaný cleaner a teda vytvorenie toho GitHub webhooku. Takže všetky projekty, ktoré týmto spôsobom vytvárame a za poslednú dobu sú to fakt, že všetky, sú spravované v jednom súbore. Všetky nastavenia sú definované ako objekty a to preto, aby to bolo jednoducho rozšíriteľné. To znamená, ako sme sa rozhodli, že chceme implementovať template, tak sme doplnili novú property template. Keď zistíme, že chceme nejaké iné rozšírenie, tak zase to rozšírenie tam doplníme. Napríklad build guide má možnosť definovať iný zdroj, iný repozitár externý ako náš GitHub. A vlastne všetky nastavenia sú voliteľné, okrem name samozrejme. To znamená, že ak nedefinujem build guide, tak sa netvorí pipeline. Ak nedefinujem AKS private, tak sa nevytvorí žiadny resource v klastri. Je to preto, že tým, že máme mobilné napríklad projekty, tým, že máme data science projekty, ktoré nevyžadujú, či už cluster, alebo Vault, alebo niečo iné, tak aby všetky mali to, čo potrebujú, ale o nič viac.
Dobre, tak už som vlastne ukázal, že čo sa tu robí. Ja som chcel ukázať aj live demo, ale malo to zádrhali kvôli bezpečnosti, aby som neodkryl nejaké citlivé dáta, len čo sa týka klientov a projektov. Takisto by to trvalo dlhšie, lebo ten Terraform Apply trvá nejakú tú dobu, tak som ušetril časť. No a hlavný dôvod, ten demo efekt, lebo určite by mi to nefungovalo, keby som vám to tu ukazoval. Tak ja vám ukážem neživé demo. Je to vo forme videa. Takže developer, ako som vravel, pôjde do toho projektu Projects, Parkside Projects, edituje, alebo to robí na svojom počítači samozrejme, skopíruje copy-paste a vytvorí nový projekt, kde nastaví všetko, čo potrebuje. Samozrejme vytvorí pull request, nedá sa pushnúť do main branche. A niekto z DevOps týmu to musí samozrejme approvenúť, ale zatiaľ medzi tým, kým to approve, tak ako vidíte, už beží jeden proces, pipeline, ktorá volá Terraform Plan. Aby sme vedeli samozrejme, či tam nie je nejaká chyba, nejaké typo. Tu môžete vidieť, to je vlastne ten build guide a aké procesy tam bežia. Takže validuje Terraform súbory a volá plan. Je tam tých súborov, tých zmien strašne veľa, alebo aspoň to tak vyzerá. Je to kvôli tomu Voltu, lebo ten obsah tých práve je veľký. Ako vidíte, kolega už mi niečo schválil, teda approval ten request a ja to teraz mergem. Ako som to mergeol, tak ako vidíte, v main branchi sa to už to celé beží. Opäť sa volá to validate a potom apply. Zatiaľ, kým to bude deployovať, tak ja môžem vytvoriť, teda ukážem vám, ako sa... Áno, už vidíte, že GitHub repo je vytvorené so všetkým, čo má obsahovať. Je tam nejaké readme, ktoré je pre ten náš boilerplate. Je tam nejaký Docker file. Ako vidíte, je to len jednoduchý Nginx, aby nám zobrazil ten náš index.html. Naša štruktúra pre ops. Takto nejako vyzerá konfigurácia tej pipeliny, ktorá vlastne volá ten deploy do Kubernetes a potom ešte nám aj zobrazí výstupnú URL pre testovanie, nejaký deploy resource a values, ktoré sú volané. A ako som už ukazoval, v tom apps je vlastne len čistý index. Ja ten vlastne index mením, aby som vlastne vytvoril nejaký pull request a teda vytvoril celý ten deploy toho projektu. Ako ste mohli vidieť, ja som musel dať bypass rules, lebo tie nastavenia pre branchu už boli aplikované. A môžete tu vidieť, že sú tam nejaké nastavenia. A takisto, ako som spomínal, webhooky sú vytvorené, ktoré volajú ten náš cleaner. Dobre. A tým, že som už vytvoril projekt a pušol som to a on sa deployuje, ako môžete vidieť, tak je v procese deployu. A zatiaľ vlastne idem do Voltu, kde definujem secrets pre tento náš projekt, čo bolo vlastne ten zámer celého tohto. Dobre, a projekt už bude pomaly deploynutý, takže si otvorím K9S na zobrazenie toho, čo sa deje v klastri. Ako vidíte, namespace code je vytvorené a keď ho otvorím, tak už nám tam aj niečo beží.
nejaký pod. Je to main, to znamená, že z main branche a tu zobrazil som aj secrets, kde môžeme teda vidieť, že tie secrets boli synchronizované z Vaultu. A ešte, aby sme otestovali, či to celé funguje, tak vlastne ingresy, ktoré sú vytvorené, ja zoberiem jednu URL a idem na adresu a projekt je deploynutý. Takže ako ste mohli vidieť, aj keď to možno bolo trošku v rýchlosti a možno aj chaotické, ten developer jediné, čo musel urobiť, bolo skopírovať ten projekt a to bolo všetko. Potom každý deploy už bol deploynutý do klastru. Ideš? Dobre, takže nejaké zhrnutie, čo nám to prinieslo. Takže v prvom rade vytvorenie nového projektu v priebehu 10 minút. Možno trošku zavádzam, keď som robil to video, tak video bolo 16 minút, ale myslím, že akurát je to na tú kávu, čo som spomínal. Developeri sú autonómni. Jediné, čo je potreba, je, aby DevOps schválil pull request, čo je samozrejme určite ako best practice. Konfigurácia je flexibilná, lebo každý si tam môže doplniť, čo chce, či už je to použitie build guide, použitie Vaultu, použitie klastru. Možnosť rôznych templateov. Ukázal som vám ten web app template, ale vravím, že v pipeline máme pre mobile projekty a data science projekty. Rozšíriteľnosť o nové možnosti. Máme už nejaké nápady, ako by sme to mohli ďalej rozšíriť. Veľmi dôležitá je konzistencia projektov. Lebo všetky sú robené týmto spôsobom rovnako alebo s rovnakou myšlienkou. A takisto správa projektov a globálna implementácia nových rozšírení. Keď poviem, že správa projektov, tak to zahŕňa aj vymazávanie projektov. Ak nejaký projekt skončíme, alebo to bolo len nejaký testovací projekt, ja ten projekt z toho súboru vymažem a ono sa vymaže build guide pipeline, vymaže sa z Kubernetes, vymaže sa Vault a GitHub repozitor sa iba archivuje, aby sme ho mali pre istotu samozrejme. A globálna implementácia nových rozšírení, keď prídeme s nejakým novým nápadom alebo potrebujeme niečo upraviť globálne, napríklad, čo bol príklad pre obmedzenie pušovania do main branche, tak ak to implementujeme na jednom mieste, tak sa to implementuje do všetkých projektov, nemusíme listovať jeden za jedným a upravovať ich. A možnosť detálnej správy oprávnení pre servisy. My to až tak nepoužívame, tým, že sme menšia firma a dosť pracujeme na nejakej tej dôvere a teda väčšina developerov má ku všetkému alebo skoro ku všetkému prístup, ale ak by sme potrebovali to nejako lepšie manažovať, tak by to nebol problém implementovať. Takže takto sa asi cítime teraz ako developeri. Samozrejme, má to nejaké aj mínusy, nie je to všetko len ružové, takže je potrebná dokumentácia. A samozrejme, čím viac tých feature tam bude, tým tá dokumentácia bude potrebnejšia. A možné konflikty pri manuálnom zásahu. Teda ak by niekto zmenil manuálne niečo, čo bolo vytvorené Terraformom a nie je to nejako už prispôsobené na tie manuálne zásahy, tak ono sa to opäť prepíše pri ďalšom deployi. To bol príklad, keď sme definovali, že force push je disabled, ale kolega to zmenil pre projekt, že aby to bolo možné, bol to malý projekt, nebolo treba nejako to zabezpečiť, ale pri novom deployi týchto Parasite Project sa mu to zase prepísalo. A samozrejme, nejako, aby developeri sa s tým naučili robiť, tak možno, že learning curve nejaká. Nejako som skopíroval, aj popýtal som sa developerov, aké majú na to názory, tak toto mi napísali. Takže myslím, že všeobecná spokojnosť a možno také ako success story by som mohol spomenúť.
keď sme mali, organizujeme každý mesiac hackathon u nás vo firme, takže dosť dôležité vytvoriť narýchlo nejaký projekt. Takže toto im trvalo pár minút, aby všetko bolo pripravené a mohli ten hackathon začať a nejako vytvoriť to, čo chcú. Aby to nezdržovali. A samozrejme máme aj nejaké plány do budúcnosti, teda výber z viacerých templateov, čo som už spomínal, implementácia SonarCloudu, čo je vlastne na validáciu a bezpečnosť kódu, možno nejaké automatické vytvorenie Slack channelu pre tým, ktorý pracuje na danom projekte, nejaké notifikácie, keď zbehne deployment, implementácia systému pre monitoring a podobne. Myslím, že tých možností je veľa a určite by ste vy aj my prišli na ďalšie. Dobre, takže ako som vravel, cieľom bolo vám dať nejakého možno chrobáka do hlavy a ukázať, ako sme to urobili my a možno ukázať, ako sa to môže urobiť, ako jedna z možností. A určite budem rád, ak niečo z tohto implementujete a budete mať či už pozitívnu alebo negatívnu, ale radšej tú pozitívnu odozvu, určite mi napíšte a poteším sa. Ďakujem za pozornosť.